Pána Jána, pán Ján, kam ideme? Ideme na príslop v Západných Tatrách. Odkiaľ? Od Horskej chaty do Žiarskej doliny. Horská chata. Horská služba. Horská služba. Nejako sa nám to už otvára ten hrebeň. Som rád, že sme z tej buše preč. Do buše. Letý Bozmek. No, lebo si slabo mastil. A vraj si zamastený. Tak tam daj spúpku na lyže. No čo si mačky založil? Hej. Prečo? Mačky. Čistý rad. Čože? Čistý rad. Neblázni. Mačky, tak toto sa tie mačky, no. Si musím aj ja pokúpiť také veci. No. A kdeže ideš do pána Jána? Je tu na tejto hrebienček sa pozrieť. Ideš ako buldozer. No. Celkom také rolety a také sa to striedalo všelijaké. No. Mäkké s tvrdým. Mäkké s tvrdým, keď sa mieša, to je zle. No, poď.
Janko, aké to bolo? Čo tak témr to išlo, ale som bol prekvapený, že to také exponované je. Bolo to, Nie, takéto brucho, hej. Normálne som mal jednu nohu pri brade a jednu po stojačke. Neblázni. No, bradou som si do kolen hadil. Skoro. Ty si ako Judy. Sedlo, smutné sedlo. A štadiaľ sa dá ísť na plačlivé a aj zo ťarského sedla na plačlivé. Užite, pane. No veď, ale ešte som ti nekázal. Tak nevadí, ale nejak aj vidíme. Ale dám si rukavice, lebo ak ma vyspe na tomto láde, Ani do auta nedojdeš, poď sa. som mňa aj vianočný opekanec. No, pomalíky po tom ľade. Horská služba Západ. Ježiš. No ale fakt je ľadové a hreben bol taký istý. Počkaj, ako bachneš na koleno, budeš si robiť srandu. Z ľadu. To bola makačka. To bola drína.